tak vás poprosím, aby ste sa pohodlne položili na podložku, na jogamatu. Urobte si také pohodlie, ako vám to vyhovuje. Pomrovte sa, pohybte sa. Urobte čokoľvek, čo cítite, že je pre vás dôležité v tomto momente. Zatvorte oči. Ruky otočte dlaňami hore. A nechajte všetky myšlienky, ktoré vás prevádzali na túto lekciu, na chvíľočku uplynúť. Začneme sa sústrediť iba sami na seba a budeme si venovať túto hodinku. Upriamime pozornosť na dýchanie, na nádych a výdych, ale nádych a výdych neovládame. Len ho pozorujeme. S každým nádychom sa posúvame viac k sebe a s výdychom nechávame myšlienky plynúť. Je jasné, že naša sústredenosť ešte nie je dostatočná a myšlienky nám stále prúdia kdesi, ale pokúsime sa sústrediť sa na tento dých. Pomaly si položíme pravú ruku na brucho a budeme náš dých smerovať do brucha. Budeme sledovať, ako sa nám brucho nafúkne ako balón, vypučíme ho a s výdychom sa znova zrovná. Bude postupovať, nasledovať niekoľko takých nádychov a výdychov. Pripojíme ľavú ruku, položíme ju na hrudník a dých budeme smerovať do hrudníka. Taktiež sa nám vytvorí taký poloobloh, vnímame, ako sa nám rozpína hrudný kôš. Dýchanie, takémuto dýchaniu sa hovorí plné jogové dýchanie, takže najprv sa budeme nadýchovať do brucha, potom do hrude, akoby na také 4 doby. Ja to neovládam, tak si budeme sledovať vlastný dých. Vytvoríme poloobloh v celej časti chrbtice, akoby v tej stredovej. Môžeme uvoľniť ruky a položiť ich vedľa tela dlaňami hore.
dôležité zapojiť pevné centrum tela, alebo aktivovať pevné centrum tela. A to urobíme nasledujúcimi krokmi. Pokrčíme kolena, zatrieme chodidlo o podložku, prieme pánvu o podložku a zameriame sa na posilnenie pánvového dna, zvieračov, močových ciest a koničníka a pánvového dna a takým jemným vzťahom brucha. Nie je to nič krčovité, je to jemný, mierny vzťah. Neurobíme nič takéto, ale je to také podobné, ako keď zadržiavame potrebu. Ruky máme na bedrových kostiach, aby sme vnímali ten vzťah a postupne aj nádych a výdych. Najprv si zopakujeme iba takéto s nádychom, iba zopakujeme si alebo skúsime si to spevnenie, stiahnutie, zatiahneme zvierače, spevníme brucho a uvoľníme. Skúsime znova, uvoľníme. Už pri takýchto cvikoch posilňujeme vnútorné orgány nášho tela. Teraz pevníme aj spodné brucho a brúško. Nadýchneme sa a s nádychom stiahneme, s výdychom uvoľníme. A nadýchujeme sa do hrude. Čím posilňujeme aj bránicu. Počas celého cvičenia budeme našu pozornosť smerovať práve do tejto stredovej časti, aby sme mali spevnené brucho a spevnené centrum tela a s nádychom práve vždycky spevnili, s výdychom uvoľnili. Budem sa snažiť vám to pripomínať. Takýmto spôsobom aj chránime naše telo pred presilním alebo natiahnutím, ale aj správne posilňujeme telo. Uvoľníme nohy. To je úplne prirodzené a mohla som vám to povedať aj na začiatku. Tak uvoľníme nohy do strany ruky a ak máme potrebu, tak si ešte zakašľame, zakýchame, zazývame, pomrime sa ešte chvíľku a s nádychom pôjdeme do natiahnutia, začneme rozhýbávanie. A s výdychom uvoľníme. Nádychom natiahneme ruky za seba, ako by nás niečo ťahalo. A s výdychom uvoľníme. Zapníme aj nohy. Špičky budú smerovať von z podložky a ruky za hlavu. Nádych. Natiahneme, spevníme brucho, s výdychom uvoľníme. Natiahneme, uvoľníme. Pôjdeme. Natiahneme, uvoľníme. Pôjdeme do takej diagonály a do kríža a budeme striedavo naťahovať. Najprv začneme ľavou nohou, ľavú petu natiahneme do stielky a pravú s nádychom a uvoľníme. Vymeníme ľavá noha, pravá ruka. Nádych a uvoľníme a budeme striedať. Pôjdeme do strán.
Počas celej lekcie sa snažíme dýchať nosom. V niektorých prípadoch, ak náhodou je nám aj ťažká tá pozícia, tak môžeme vydýchnuť ústami, ako by sme vydýchovali cez slamku. A ak to bude dôležité alebo potrebné, tak vám to poviem. Pokrčíme kolena, pritiahneme ich k sebe a opíšeme kruhy okolo pánvy. Malými kružinkou, malé kruživé pohyby okolo pánvy. Rozmasírujeme spodnú časť. Pomaly. Dýchame v rytme. A do druhej strany, do ľavej strany sa to chytíme sa za kolena a urobíme kolísku z krčnej jamke a budeme robiť kolísku zo strany na stranu, z pravej strany do ľavej strany. Rozmasírovávame stredovú časť chrbtice. Chytíme sa pod kolenom a urobíme kolísku. Strčíme až krčky chrbtice. Taký 3-4 krát, až sa dostaneme do tureckého sedu. Všetci sa tu stretneme. Zrovnáme sa, aby sme potrebovali. Naša chrbtica ešte nie je dostatočne posilnená. Položíme si niečo za chrbát. Túto dechu. Uvoľníme ramena. Podložka nám pomáha vystírať sa. Stiahneme zvierače, spevníme spodné brucho a párkrát sa nadýchneme. Predstavujeme si, ako by nás niečo ťahalo za temenom. Ramená máme uvoľnené. Ruky môžeme položiť na kolená alebo si ich chytiť. Ja v tomto nevidím nejaký špeciálny rozdiel. Najradšej mám, keď si ich môžem položiť takto na kolená. Mnohí ľudia majú v tej mudre. Tak, sústredíme sa na to svoje dýchanie, spevníme centrum tela. Nádych, výdych. A postupne budeme rozhýbávať krčnú chrbticu, ramená, ruky. Robíme mierne rotácie. S nádychom položíme pravé ucho k pravému lakťu. S výdychom otočíme, až sa dostaneme k ľavému. A zase na stred. A urobíme to na opačnú stranu. Položíme ľavé ucho. Ako položíme ľavé ucho. Toto robíme niekoľkokrát. Pomaly. Krčná chrbtica je veľmi stuhnutá. Zaťažená z nášho životného štýlu. Tam je určite aj tuhák. Neviem nič. Ideme pred ramenami. Nádychom spredu dozadu. A otočíme, vrátime. Som sa vpredu. Stviedneme ruky nad hlavu. Položíme ich vedľa tela s výdychom a pôjdeme s úklonami do strán, čiže zdvihneme pravú ruku, nádych, natiahneme úklon
strán cítime pevné centrum tela. Sú to mierne úklony. A s výdychom vrátime. Pravá ruka. Nádych natiahneme. A výdych vrátime naspäť. Dokončíme. S nádychom pôjdeme rukami nad hlavu a s výdychom rotujeme na pravú stranu, ruku ukladáme za chrbát, pravú ruku a ľavú na pravé kono. Nádych a na opačnú stranu. Výdych, rotácia. Nádych a výdych. Nádych, výdych, rotujem. Natiahnem, otočím. Vytrasieme trochu ruky, zakrúžime v zápestiach do vnútornej, do vonkajšej strany. Môžeme trošku v lakťoch. Pomaly rozpletieme nohy a pôjdeme do pozície mačky. Tu sa všetci zrovnáme, zase si urobíme takú predstavu, že nás niečo ťahá za temenu na hlavy, ako by nám cez to šla nejaká šnúrka. A máme chvost, ktorý tiež niekde pripevnený. Rozprestieme ruky, oprieme nárty o podložku, uvoľníme ramená aj lakte. Máme kolená na šírku bokov. Ja som toho názoru, že tí, ktorí majú trošku širšie boky, môžu ísť trošku viac, pretože mám dojem, že v stranách prepadám, ale to je možno inými dôvodmi, takže tak mierne na široko. Snažíme sa byť akoby v takom kvádri. Mi to prípada, že tie ruky, nohy vytvárajú taký kváder. Spevníme brucho, môžeme zatvoriť oči, hlava nám nepadá a s nádychom pôjdeme do záklonu, s výdychom vyhrbíme. Nádych, výdych. Máme spevnené centrum tela. To nám práve dovolí ísť len do miernych záklonov. Zrovnáme sa v mačke a vyveníme. Nádychom vyhrbíme a s výdychom zakloníme. Pokúsime sa urobiť ešte takú vlnovku. S nádychom pôjdeme do mierneho akoby pokliku do pozície dieťaťa, vyhrbíme, výdych a zase nádych, vyhrbíme, výdych, nádych. A môžeme vymeniť. Ideme do dieťaťa. Nádych. A mačka vyhrbí. Posunieme aj. Teda rozhýbávame aj kolenný klub. Dobre. Ešte. Zdvihneme nohu, pravú nohu
otočíme, koleno nepokladáme a urobíme krúžok pohyby na podložku. Položíme, vymeníme na ľavú stranu, zanožíme ľavú nohu. Nie je to veľký zákon, je to také veľké zdvihnutie iba v úrovni výšky. A vrátime koleno a pritiahneme koleno. Dokončíme a urobíme ešte kruhičky. Mierne kruhy. Rozhýbame bedrový klub. Položíme. Otočíme pety, teda otočíme špičky a pôjdeme do prvej strechy. Máme plne pokrčené kolena počas mojej lekcie. Jemne mať kolena stále pokrčené. Zrovnáme sa znova a budeme prešlapovať. Pôjdeme na špičky, nádychom, s výdychom zatlačíme. Budeme striedať špičky. Dotiahnuť dohora, ramena máme uvoľnené, lakte neprepíname, opierame sa o dlane, o celú plochu. Na špičky zatlačíme. Nádych, výdych. Poriadne rozhýbame, môžeme ešte zakrúžiť. Tak, pozrieme sa medzi dlane a pomalými krokmi pricupítame pravou nohou do rovného predklonu. Chodidlá môžeme mať pri sebe, prsty, pety, alebo mierne naširoko. Tu sa ešte pohúpeme zo strany na stranu. Robíme také nie. Zastavec po stavci. Sa dostaneme do pozície hory. Čo premýšľam? Ešte sa tu zrovnáme. Čaká nás pozdrav slnku. Robíme všetky 3 typy, ktoré sme sa naučili. Zatvoríme oči. Nadýchneme sa. Pohľad medzi dlane. Hlboký predklon a pôjdeme do jednoduchého pozdravu slnka. Rovný predklon. Pravé koleno pokladáme na zem, ľavé koleno pokladáme na zem. Sa zrovnáme. Nádych, mačka, výdych, dieťa. Nádych, mačka. Výdych, strecha. Pozrieme sa medzi dlane. Vykročíme pravou nohou, pricupítáme dopredu. Rovný predklon. Hlboký predklon. Stavec po stavci. Vysoká hora. Hora. Nádych. Výdych. Nádych, rovný predklon. Výdych, pokladáme ľavé koleno v pozícii mačky. Nádych, mačka. Výdych, dieťa. Nádych, mačka. Výdych, strecha. Pozrieme sa medzi dlane a vykročíme ľavou nohou pomalými krokmi dopredu. Rovný predklon.
postavci. Vysoká hora. Hora. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Ľavý koleno. Pravé koleno. Nádych mačka. Výdych dieťa. Nádych mačka. Výdych strecha. Dokončíme. Pôjdeme. Pricupytáme. Pravú nohu vykročíme do rovného predklonu. Oprieme ruky od stehna. Lakte smerujeme k hrudníku. Hlboký predklon. Starec postavci. Vysoká hora. Hora. Pôjdeme do zjednodušeného pozdravu slnku. Toto bol jednoduchý pozdrav slnku a pôjdeme do zjednodušeného pozdravu. Do pozdravu slnku so zjednodušenými pozíciami. Nádych, vysoká hora. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. Výdych. Ľavá noha do dosky. Nádych, pokladám nohy. Nízka doska. Výdych, kobra. Nádych, mačka. Výdych, strecha. Zrovnám sa. Pohľad medzi dlane a vykročím ľavou nohou, pretože som šli na pravú. Rovný predklon, hlboký predklon, starec postavci. Vysoká hora. Hora. Nádych, vysoká hora. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. Výdych, ľavá noha doska.
posledný krát. Vykročím ľavou nohou dopredu. Nádych. Rovný predklon. Výdych, hlboký predklon. Nádych, stavec po stavci. Vysoká hora. Výdych hora. Nádych. Vysoká hora. Hlboký predklon. Rovný predklon. Pravá noha. Ľavá noha. Nakloním sa dopredu. Doska. Nízka doska. Vysoká kobra. Klopím špičky. Strecha. Zastavím, predýcham v streche. Pokladám kolena do pozície mačky. Pozície dieťaťa položím čelo na podložku. Ruky vedľa tela dlaňami hore. A dýcham trochu. Postavím si, aby sme sa trochu zahriali. Vyklepeme ruky a čaká nás dynamická sekvencia. Pôjdeme do pozície mačky. Odtiaľ strecha. Vykročím pravou nohou. Budem si mohla vykročiť ľavou nohou, pretože som to robila naposledy na pravú. Vykročím ľavou nohou. Pravou nohou rovný predklon. Hlboký predklon. Stavec po stavci. Vysoká hora a hora. Pridáme stoličku. Nádych, stolička, výdych, hora. Nádych, stolička, výdych, hora. Pôjdeme ešte 5 krát. Nádych, stolička, výdych, hora. Nádych, stolička, výdych, hora. Ešte 2 krát. Nádych, stolička, výdych, hora. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, vysoká hora. Hlboký predklon. Rovný predklon. A poďme do pozície mačky. Pravá noha, ľavá noha. Zrovnáme sa. Spevníme. A zanožíme ľavú nohu. Pritiahneme ku kolenu. Zdvihneme ľavú ruku. Pravú nohu, ľavú ruku pritiahneme. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Nádych, výdych, nádych, dokončíme, položíme. Zanožíme ľavú nohu, nádych, pritiahneme, zanožíme ľavú nohu, pritiahneme, zdvihneme ruku a pritiahneme ruku k kolenu. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych. Dokončíme, položíme na podložku. Otočíme špičky, pôjdeme do pozície strechy. Zdvihneme nohu na podložku. Nádych. Vymeníme na ľavú nohu. Výdych. Vrátime. Nádych. Vymeníme. Ľavá noha. Pravá noha. Ľavá noha. Zanožíme. Ešte raz. Pravá noha. A dokončíme. Pôjdeme do takej polovičnej pozície mačky. Máme kolena nad podložkou. Držíme chvíľku. Držíme. Položíme kolena. Oprieme narty. Pôjdeme do polovičného klíku na rukách. Iba taký mierny klík. Spevne
dieťa. Jedný klik a dieťa. Tak. Nohy na podložku. Navážime sa na ruky a pôjdeme do nízkej kobry a nízkej dosky a vysoká kobra. Tak, otočíme narty. Strecha. Pozrieme sa medzi dlane. Vykročíme ľavou nohou dopredu, pravou nohou dopredu. Rovný predklon. Hlboký predklon. Stavec po stavci. Vysoká hora, pridáme si ešte. Pôjdeme na špičky. Nádych. Pozícia hory. Výdych. Nádych na špičky. Výdych, pozícia hory. Nádych na špičky. Pozícia hory. Nádych. Výdych. Ešte posledný krát. Pohľad medzi dlane, vysoká hora, hlboký predklon, rovný predklon a pozícia klik. Nádychom otáčam na ľavú stranu. Zdvíham ruku, vraciam sa, klik, zase sa točím na pravú stranu, výdych doska, alebo klik. Nádych a výdych, nádych, výdych. Otáčam na ľavú stranu, zdvíham ruku, výdych a znovu ešte posledný krát. A pokladám kolena. Pozícia mačka, pozícia strechy. Zdvíhneme pravú nohu nad seba a veľký švih dopredu medzi ruky. Bojovník číslo 2, ako prehodová pozícia. Pritiahnem ľavé koleno k hrudi a vrátim naspäť. Znovu pritiahnem ľavé koleno k hrudi a vrátim naspäť. Vrátim naspäť. A ešte posledný krát a vrátim naspäť. Pohľad medzi dlane, zatvorím, pozícia strechy, výdych, vymením, vytiahnem ľavú nohu, pozriem dopredu medzi dlane. Bojovník číslo 3, pritiahnem práve koleno a vrátim naspäť. Pritiahnem práve koleno a vrátim naspäť. Pritiahnem práve koleno a vrátim naspäť. Ešte posledný krát. Vrátim naspäť. Pohľad medzi dlane. Zatváram pozíciu. Pozícia strechy. A ešte kolena na podložku. Polovičná mačka. Zanožím ešte jednu nohu. Vymením pravú nohu. A ešte vymením koleno. Zanožím. A držím ešte. Dýcham. Zanožím pravú nohu. A ešte chvíľku. Ľavá noha. Držím nad podložkou. Ešte chvíľku vydržím. Pokladám nohy na podložku. A pozícia dieťaťa. To som zabudla. To som si nemyslela. Tak. Predýcham. Ruky vedľa tela. Dlaňami hore. Zatvorte oči a dýchajte. Máme za sebou dynamickú časť. Čaká nás ešte statická časť, statická sekvencia a už len relaxácia. Vytrasieme ruky,
Môžete sa pomaličky posadiť na chodidlo. Vytrasieme ruky, položíme si ich na kolena, zatvoríme oči a 3-krát sa zhlboka nadýchneme a vydýchneme ústami. Do pozície mačky, odtiaľ do strechy. Bude to naša prvá výdržová strecha, v ktorej sa všetci zrovnáme, uvoľníme lakte, uvoľníme ramena, hlava nám neprepadáva, zadok ťaháme dohora, spevnené brucho, vnímame pevné centrum tela. Ten, kto je schopný, zatlačať pety do podložky, môžete sa ešte trošku poprepínať, ale kolena môžete mať vystreté, môžete skúsiť. Mne to napríklad veľmi nevyhovuje, takže stále kvôli hypermobilite mám kolena pokrčené, ale za to dbám na to, aby som neprepínala lakte, pretože tie sú tiež a to je presne opačne. Tak, alebo vlastne je toto isté v porovnaní s tými kolenami. Dýcham. S nádychom pozriem medzi dlane, pôjdem na špičky, zdvihnem pravú nohu a veľký krok medzi ruky v jednej priamke, chodidlo ľavej nohy mierne posuniem a uložím ho do 45 stupňového uhla. Pôjdem do bojovníka číslo 1. Pety by mali byť v zákryte. Všetko toto budeme robiť teraz na pravú stranu. Vystriem koleno, dvíham sa, chytím si boky a zatvorím. Boky nám smerujú dopredu. Nohy sú pevne na podložke, koleno pokrčím, spevním brucho, spevním vlastne to centrum tela, skontrolujem si to. Ruky pred hrudník, mierne pokrčené koleno, alebo teda tak, aby nám nepresahovalo, nie je to už takto mierne, ale ruky pred hrudník. Bojovník číslo 2, zdvihnem ruky nad hlavu, mierny hrudný záklon. Nadýcham. Vystriem koleno, s úklonom pôjdem dopredu, pozícia pyramídy. Môžem ruky položiť na predkolenie alebo na holenú kosť, alebo prstami sa dotýkať podložky, alebo keď viem, tak aj dlaňami s mierne pokrčeným kolenom, alebo kto vie so vystretým. Je potrebné, aby sme cítili napnutú túto zadnú stranu nohy. To znamená, že posilňujeme nohy. Hlava je zvísená alebo zvesená. Nadýcham. Môžeme si skúsiť, čo je najpohodlnejšie. Pomaličky uvoľním, zdvihnem nohu, vrátim naspäť, pôjdem znova do pozície pyramídy, pozície strechy. A toto zopakujeme na opačnú stranu. Takže pôjdem na špičku pravej nohy, zdvihnem ľavú nohu, urobím veľký švih dopredu. Chodidlo pravej nohy posuniem mierne do strany
Zatvorím do 45 stupňového uhlu, nohy musia byť v zákryte, vystriem koleno, zatváram bok dopredu a pokrčím koleno. Ruky pred hrudník. Môžem ostať v tejto pozícii, zatvoriť oči, alebo môžem smerovať rukami nad hlavu, miernym hrudným záklonom, skontrolujem si pevné centrum tela, chodidlá pevne v podložke. Zatváram oči alebo nechám otvorené, pozerám sa na nejaký bod. Dýcham. Vystriem predné koleno, pôjdem do predklonu a znova to isté. Buď si položím špičky ruky na podložku a mierne pokrčím koleno, alebo ich opriem o holenú kosť. Alebo úplne ruky na podložku s kolenom vystretým. Pevné centrum tela. Dýcham. Uvoľním, položím ruky na podložku, zdvihnem pravé chodidlo a vrátim sa do pozície strechy. Tak, teraz pôjdeme do pozície mačky a odtiaľ to vykročíme do bojovníka číslo 2. Zanožíme pravú nohu, vykročíme dopredu, špičky ľavej nohy oprieme o podložku, vystrieme koleno a dvíhame sa do bojovníka číslo 2. A teraz, to je zaujímavé. Tu je nejaká chyba. Zabudli sme položiť petu. Čiže položíme petu do pravého uhla s chodidlom pravej nohy a teraz sa dvíhame. A sme v bojovníkovi číslo 2. Tak, toto sa mi nikdy predtým nestalo. Pán Boh nám smeruje vonku z podložky. Chrbtica je v neutrálnej pozícii, môžeme si zrovnať chrbticu, skontrolovať si, stiahneme, stavíme brucho na to pevné centrum tela, pozrieme sa za pravou rukou, priameme pozornosť. Chrbtica je v neutrálnej pozícii alebo jemne v predĺžení. Dýchame. S nádychom otočíme pravú ruku, pravú dlaň, s výdychom pôjdeme do úklonu, pozícia kostrelca, ľavú ruku opierame o stehno, je to mierny záklon, nie je potrebný až takýto. Pracujeme už v tejto pozícii. Zatvoríme oči a dýchame. Máme to pevné centrum tela. S nádychom vrátime, natiahneme sa za pravou rukou, vystrieme koleno pravej ruky a pravú ruku pokladáme na predkolenie. Ľavá ruka spravuje hore, hlava je vodorovne s podložkou alebo s chodidlom. Pozícia trojuholníka. Nádychom vrátime do pozície bojovníka číslo 2. Zdvihneme ľavé chodidlo, otočíme ho, položíme koleno na podložku, upažíme ruky, sme v pozícii bojovníka číslo 3 a budeme rotovať. S nádychom rotujeme do pravej strany a s každým nádychom a výdychom, s každým nádychom sa pootočíme trošku ďalej.
späť do pozície mačky. V tejto pozícii sme začínali a takto zopakujeme na opačnú stranu, čiže na ľavú. Zanožíme ľavú nohu do diaľky, urobíme veľký švih medzi ruky v jednej priamke. Prsty pravej nohy opreme o špičky prsty pravej nohy opreme o podložku, zdvihneme koleno, rotujeme do pravého uhla petu a dvíhame sa do pravého bojovníka. Do bojovníka číslo 2 na ľavú stranu. Pozrieme sa za rukou, skontrolujeme si stred tela a dýchame. Nádychom otočíme ľavú dlaň a ideme do úklonu, do pozície lukostrelca. Mierny hrudný záklon. S nádychom vrátime. Natiahneme sa za ľavou rukou. Vystrieme koleno a pokladáme ľavú ruku pred kolenie. Dýchame. S nádychom sa vrátime naspäť do bojovníka číslo 2. Chytíme sa za boky, zdvihneme ľavú nohu. Otočíme, položíme koleno na pravej nohu po podložku. Upažíme ruky a budeme rotovať do ľavej strany. Nádychom a rotujeme. Výdychom sa vrátime do pozície bojovníka číslo 3, ako do prechodovej pozície a do pozície mačky. Tu sa zrovnáme. Môžeme na chvíľu robiť pozíciu dieťaťa iba ako takú jemnú oddychovú. Pozícia mačky. Pozícia strechy. Nohy položíme mimo podložku, rozkročíme sa a rukami pricupytáme ku chodidlám. Zvesíme ruky, keby sme tu mali kvádre, tak si hlavu položíme o kvádre. Zvesíme hlavu, sme v predklonovej pozícii zo stoja roznožného. Môžeme sa tu trošku zakývať do strán. A s nádychom cez upaženie narastáme. Pozrieme medzi dlane a uložíme ruky za hlavu. Sme v stoji roznožnom s rukami za hlavou. Otvárame hrudník. Vnímame pevné centrum tela a dýchame. Rozpletieme ruky, dáme ruky pred hrudník a pôjdeme do rovnovážnej pozície. Navážime sa na pravú stranu chodidla, ľavé chodidlo zdvihneme, pritiahneme k hrudi, otvoríme a položíme na lítko. Tento sa necíti, môže položiť na zem a opiera petu o lítko, alebo tento je ešte šikovnejší, tak môže na stehno. Upriamime pozornosť na jeden bod a dýchame. Uvoľníme, vrátime
To isté zopakujeme na ľavú stranu. Navážime sa na ľavú stranu, pritiahneme pravé koleno k hrudi, otvoríme a položíme na ľadko. Ak vládzeme, môžeme, alebo ak sme šikovnejší, môžeme skúsiť aj ťažšiu variantu, že si položíme chodidlo na stenu. Dýchame. Môžeme zatvoriť oči. Skúšame, nakoľko sme rovnovážni. Uvoľníme, vrátime na podložku. Zdvihneme ruky nad hlavu a pôjdeme do drepu. Je to iba prechodová pozícia. Lakte si nám pety dovnútra podložky. Otvoríme chrbát, otvárame chrbát. Pár nádychov. Rozpletieme pozíciu. Posadíme sa na podložku. Čaká nás pozícia loďky. Teraz skontrolujem, či som vôbec ešte niečo nahľadala. Vypadá to tak, že tam niečo plynie. To už bude celá hodina. Tak. Sme v pozícii. Koľko to mám dúch? Niekto ma chytá. Posadíme sa, najprv pôjdeme do sedu s napriamenými nohami, oprieme sa o ruky, znova si môžeme dať niečo na chrbát, aby sme si spevnili chrbát, alebo mali nejakú pomôcku, ktorá nám pomôže vystrieť sa. Spevníme brucho, položíme ruky vedľa tela, zatvoríme oči a naťahujeme sa znova, dýchame, ako by nás niečo naťahovalo. Špičky tlačíme alebo ťaháme do hora. Nepadáme tej polohe. Zdvihneme ruky s nádychom, výdychom pôjdeme. Chytíme sa za palce. Vystrieme chrbát. Pozrieme sa dopredu. Ramena od uší. A s výdychom vyhrbíme. Rozpletieme a bude nás čakať pozícia loďky. Robíme jednoduchú pozíciu loďky, pokrčíme kolená, chodidlá oprieme o podložku, ruky položíme za chrbát, prsty nám smerujú dopredu a chodidlá zdvihneme mierne na podložku. Chrbát máme vystretý, pozeráme sa niekde dopredu. Už v tejto pozícii nám pracujú brušné svaly. Nadýchame. Trošku si to priťažíme. Vystrieme nohy do pravého uhla. Ruky dáme vedľa chodidiel, vedľa noh. Chrbát vystretý. A držíme. Ak si to chceme ešte trošku stiažiť, tak pôjdeme na podložku. A teda neviem, ako sa to presne volá. Sklapačky. S nádychom ideme na podložku, s výdychom vrátime do pozície loďky. Sklapačky. Vrátime. A vrátime. A vrátime. Držíme a vrátime. Tak, ešte si tam môžeme trošku stiažiť, ruky dáme na ramena a opíšeme ležaté osmičky.
tie kľúčové jamky. Bože, teraz neviem počuť. A dýchame. Uvoľníme, položíme chrbát na podložku. Urobíme obrátenú pozíciu palice, ktorú sme robili pred chvíľou. Zdvihneme nohy nad podložku, zafixujeme si ich. Toto teda neviem, či ja robím správne, ale pre mňa je to veľmi dôležité, pretože ja inak nevystriem kolena. Takže ruky dláňami hore, päty smerujú dohora, ako by sme na nohách niečo držali. Hlavu opierame od tým aj do brada, nám smeruje zase do jamky kľúčnej kosti a dýchame. Možná pre niekoho sa to zdá byť ako jednoduchá pozícia, v mojom prípade to riadne trénujú svaly. Tak uvoľníme a pôjdeme ešte do zlomenej svíčky. Robíme mierny švih, nohami dozadu, oprieme sa, zafixujeme si chrbát. Oprieme sa o ruky, zadok nám padá do dlaní a špičky smerujeme za seba. Pozícia polovičnej svíčky. Skúsiť aj celú sviečku. Takže si priručkujeme k lopatkám. Mne sa minulo z tejto pozície podarilo spadnúť. Tam si pamätám zo školy, ako nás tam trénovali. Chodidlá máme znova v pravom uhle, ako by sme na nich mali položený tanier. Máme zafixované lopatky, dávame pozor na krčnú chrbticu, ak by nám to bolo nepríjemné, v pozícii nezostávame. Nájdeme si potom nejakú inú, ktorá by nám vyhovovala. Snažíme sa dýchať. Tak pomaly uvoľníme a stále z postavci sa dostaneme na podložku. Ešte nás čaká pozícia ryby ako obrátená pozícia k pozícii svíčka. Môžeme urobiť polovičnú pozíciu ryby. Oprieme sa o lakte, brána nám smeruje do krčnej jamky. Jamky kľúčnej kosti. Kľúčných kostí. Pozícia úplnej ryby je taká, že vystrieme nohy a ruky si nasmerujeme dozadu a zakloníme hlavu. Dýchame. V niektorých prípadoch sa uvádza, že dýchajú s otvorenými ústami. Uvoľníme. Týmto pádom sme sa dostali na koniec dnešnej lekcie. Tak, ak máme ešte potrebu niečo pre seba urobiť, môžeme. Nejakým spôsobom sa zrovnáme. Vytvoríme ešte celé napätie v celom tele. Najprv nasmerujeme napätie do chodidiel. Zdvihneme nohy nad podložku a vytvoríme napätie. Stiahneme do takého kruča. Nadýchneme sa. Držíme a uvoľníme.
tela. Prenesieme váhu iba na zadok. Telo zdvihneme na dôžku. A ďahneme do takého krča. Urobíme veľkú grimasu. Dýchame. A uvoľníme. Teraz môžeme vnímať, ako nám cez telo prechádzajú také vlny. A už iba zatvoríme oči a necháme na seba pôsobiť celú hodinu, ktorú sme práve venovali pre seba. Ja teda vždycky na záver mám radšej, keď si pokrčím kolená a nechám ich padnúť do strán. Ak máme podložky alebo niečo v ruke, tak si môžeme pod kolená položiť deku. Pomaličky sa prevrátim na pravý bok a dostaneme sa do tureckého sedu. Môžeme mať ešte stále oči zatvorené. Dáme ruky v modlitbu a začneme prieť. Vytvoríme také teplo. Položíme ruky na tvár a rozniesieme teplo po celom tela, tam, kde nám to treba. Môžeme na krížovú časť, na kolená, na lakte. Vlastne sa tak jemne pohľadíme, pomasírujeme a poďakujeme si. Môžete pomaličky otvoriť oči. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Nebolo to dokonalé, ale časom možno bude lepšie. Ďakujem veľmi pekne. Tak som zvedala, či som niečo natočila. Telefón mám totálne prehriatý a trvalo to 1:15.